Prosím, aby dopredu vyšiel pastor Moses z vietnamského zboru King's Cathedral tu v Tampe. Tejto cirkvi chceme pomôcť v získavaní duší vo vietnamskej komunite. Poďte sem hore. Len nedávno sa vrátil so svojou ženou z krásneho havajského ostrova Maui a pred 2 týždňami som sa s ním prvý raz stretol. Máme ho tak veľmi radi a budeme mu pomáhať v zasahovaní tu žijúcich Vietnamcov. Pastor, poprosím vás, porozprávajte nám o tom, čo sa vám stalo. Je to naozaj veľmi nadprirodzené. Lebo keď ste sa dostali do väzenia vo Vietname, kde vás mučili, tak sa niečo stalo. Snažili sa vás zlomiť, ale Boh urobil niečo veľmi nezvyčajné. Povedzte nám o tom. Prosím, pozdravte našich ľudí, máme vás veľmi radi. Zdravím vás. Doktor Rodney Brown, prišiel som sem so svojou rodinou z krajiny, kde nemáme žiadnu slobodu. Absolútne žiadnu. Vo Vietname sa stalo to, že v roku 75 sa saigonský režim zrútil. Chceli sme uísť z krajiny. Bol som vtedy na americkom konzuláte a videl som, ako odtiaľ odlietajú posledné helikoptéry. A tak sme stratili všetku nádej. Ale neskôr sa nám Božím zázrakom podarilo utiecť. Napokon sme sa dostali do slobodnej krajiny, do Ameriky. Ale o 4 roky mi Boh povedal, aby som sa vrátil do krajiny, odkiaľ som ušiel do Ameriky. Myslím tým Čínu. Lebo my všetci vyzeráme skoro rovnako. Nevidíte skoro žiaden rozdiel. A potom mi Boh povedal, aby som priniesol Bibliu späť do mojej domoviny, odkiaľ som ušiel. Boh to zariadil tak, že sa nám tam podarilo dostať, lenže sa udialo to, že ma chytili s veľkým množstvom Biblií. Za jediný kus Biblie vás zavreli na 3 roky do väzenia. Ja som mal len jediný kus, ale nákladiaka plného Biblií.
Nasadili mi puta vzadu za chrbtom, na nohy mi dali reťaze, zohli ma, za chrbát mi dali bambusovú tyč, vyzeral som nejako takto a tak som už nemohol viac chodiť. Za každým, keď som zavrel oči, tak som si hovoril, Pane, nemôžem zdvihnúť ruky, ale nech je to tak, že celé moje telo ťa uctieva a oslavuje. Stal som sa duchovnejším. Keď už nemôžete robiť nič iné, tak sa potom modlíte. Modlíte sa. V takejto polohe som tam presedel celé dni. Nemal som žiaden odhad o čase, ktorý uplynul. Bol som zavretý v takom malom boxe, bolo v ňom tak 50-55 stupňov. Niekedy, keď som zavrel oči, tak som videl šťavnatý hamburger z McDonaldu. Bol taký dobrý. Niekedy som videl Boha, písmo sa zrazu pre mňa stalo veľmi živým. Deň za dňom ubiehal a ja som si myslel, že zomriem. Keď som zavrel oči, tak som dokonca videl, bolo tam 55 stupňov, hotdogy z Kaska. Pastor, vietnamský hotdog, doslova horúci pes, je iný než váš. My s obsami zaobchádzame trochu inak než vy tu. Po troch dňoch ma konečne predviedli pred sudcu. Ten sa na mňa pozrel a povedal, doživotné väzenie by bolo mrhaním peňazí. A tak zajtra na poludnie budeš popravený. Keď to povedal, bol som taký šťastný. Pozeral som na ňo a povedal, zajtra idem domov. Som z toho taký nadšený. Vykrikol som, áno! A potom som mu povedal, ďakujem vám. Pastor, chcete sa naučiť, ako sa po vietnamsky povie ďakujem? Chcete? Poviete thank you. Výborne. Pastor, prepáčte, nehnevajte sa na mňa. Nehnevajte sa na mňa. Bol som tak šťastný, lebo som vedel, že idem domov. Čo skoro už budem doma? Veď mi povedal, že napoludne budem popravený. Pozeral som na ňo a zoširoka som sa usmieval. Pozeral som do nebies a povedal, come on, čua. To znamená, ďakujem ti, Pane. Znova ma zareťazovali, odviedli do cely a asi o 3. ráno sa dvere otvorili. Všetci ostatní väzni začali búchať na mreže,
A ja som si spieval pieseň. Bol som tak šťastný, že som povedal, áno, Pane, tu som. A začal som spievať veľmi jednoduchú pieseň. Spieval som, áno, Pane, tu som, áno, Pane, tu som, áno, Pane, tu som. Veselo som vykročil, poskakoval som, lebo som vedel, že prišiel môj čas ísť domov. Bol som tak šťastný, tak som sa tešil. Vyšli sme von, a tam som uvidel, ako tam stojí 5 ľudí v uniformách. Stal tam s nimi aj dôstojník a zrazu som začal hovoriť v jazykoch. Začal som hovoriť a hovoril som a hovoril, chválil som Boha, hovoril som v jazykoch aj po vietnamsky, aj po čínsky, hovoril som v každom jazyku, ktorý som poznal. Lebo som vedel, že o chvíľu uvidím svojho Pána. Pozeral som na jedného z nich, začal som mu hovoriť v jazykoch a zrazu mi Boh dal výklad. A tak som na neho zavolal po mene. Presnejšie, najskôr som na neho menom zavolal a dôstojník, ktorý stal pri mne, povedal, buď ticho, nemôžeš sa s ním rozprávať. Vytiahol si cigaretu a spýtal sa, aké máš posledné želanie. Pozeral som na jeho cigaretu a povedal, chcel by som cigaru. Robil som si z neho srandu. Zarazilo ho to, všetko zastalo, lebo som vyslovil posledné želanie, ale oni tú cigaru nemali. Pastor, ja vôbec nefajčím. Vlastne ani celkom neviem, ako taká cigara vyzerá. Ale jednoducho mi to vtedy napadlo. Potom som sa otočil k jednému z nich, pozrel som na neho a niečo som začal opakovať. Začal som hovoriť meno jeho ženy, mená jeho detí a aj jeho blízkej rodiny. Začal som niečo hovoriť a boli to slová poznania. A potom som tým vojakom povedal, viete, čo je moje posledné želanie? Aby som všetkých vás videl spolu so mnou v nebi. Aby ste spoznali Ježiša. Ale oni si tieto moje slová vyložili v hlave tak, že všetci z nich zomrú. Ja som to vôbec netušil, len som tam stál a hovoril, ty sa voláš takto, ty takto, tvoja žena takto a tvoja takto, tvoje prvé dieťa takto, tretie takto. Jednoducho som to v tej chvíli vedel, nemali to na sebe nejako napísané, ale ja som všetkých menoval. A ako som vedel, že to, čo hovorím, je správne? Lebo som videl, ako sa začali scvrkávať a začali sa triasť. Držali ruku na puške a vyzerali takto. Kto mu to prezradil? Kto mu to povedal? Je to preto, lebo vo vašej kultúre veríte tomu, že ak viete, kto vás zabil, tak sa po smrti môžete vrátiť. Áno, oni verili, že sa môžem vrátiť a vziať si všetkých, ktorých som vymenoval. Ich ženy, aj deti, preto nenosia menovky. Áno, preto, aby ste nevedeli, kto to je. A práve preto, keď som vymenoval členov ich rodiny, tak to s nimi zatriaslo. Až napokon povedali, šéfe, nemôžeme to urobiť. A tak sa dôstojník obrátil ku mne, vytiahol revolver a povedal, ja neverím tomu, o čom tu tento človek hovorí. Potom mi ho priložil ku hlave a zrazu mi v mysli vyskočilo meno. A tak som toto meno vyslovil. Vtedy som pocítil, ako sa zbraň začala triasť, a ja som vedel, že som ho dostal. Vedel som, že som ho dostal. Ja som si myslel, že to je jeho meno. Zložil pištol dole, naklonil sa ku mne a povedal, ak ťa dnes prepustím, ak ťa ráno nechám odísť, tak potom môj otec zostane nažive. Takto vyšlo najavo, že som povedal meno jeho otca, ktorý v tom čase ležal na jízke. Je vám jasné, že som nemal inú voľbu, než povedať, ale áno, bude žiť. Zložil pištol dole,
Potom mi zložil z rúk putá a zrazu mi povedal, choď, skôr, než si to rozmyslím. Vybehol som von a bežal som a bežal. A pritom ste hovorili v jazykoch? V jednom kuse som hovoril v jazykoch stále a stále. A popri tom som bežal a bežal. Pamätám si, ako som vybehol z väzenia, vybehol som z tábora. Stále som hovoril v jazykoch a potom si pamätám, ako som bežal cez jeden kopec za druhým. Ale povedali ste mi, že ste pritom zaspali. Áno. Takže ste bežali hovoriac v jazykoch a pritom ste zaspali? Áno. Nedokážem vám to presne vysvetliť, čo sa vtedy dialo. Pamätám si, že som len stále dookola hovoril v jazykoch, bežal a spal. Chcel som si oddychnúť, lebo som bol tak unavený. V kuse som bežal 3 dni bez jedla a bez vody. Nuž, čo by ste očakávali? Bežal som, potom som popri tom zaspal, zas som bežal, zas som zaspal a takto som prebehol cez mnoho kopcov, cez potoky, cez rieky. Občas som si uvedomil, že kráčam po povrchu vody alebo nad ňou. Jednoducho som nad ňou prebehol. Pozoroval som rieky podo mnou, pozoroval som pohoria podo mnou, videl som oblaky pod sebou. Toto som videl, ale stále som bežal. A nasledujúce ráno som sa zobudil a bol som v Kvančou, 600 kilometrov ďaleko. Áno, je to o 600 kilometrov ďalej. To dokáže len Boh. A stále som v kuse hovoril v jazykoch. Posadil som sa a zistil som, že okolo mňa tam na poli je nejaká rodina a títo ľudia hovorili iným než mojim jazykom. Ale keď som hovoril v jazykoch, tak ma počúvali. Brali to veľmi vážne. Nebol som z toho vôbec zmetený, lebo som vnútri vedel, o čom hovorím. Hovoril som ich jazykom. Potom som ich o niečo požiadal, lebo zrazu som povedal niečo, následkom čoho si celá skupina klakla a opakovali slová po mne. Ja som hovoril v jazykoch a oni robili to, čo som im povedal. S úžasom som to pozoroval, všetci plakali, ja som sa usmieval a usmieval a zrazu jeden z nich vytiahol cestovný lístok a ten mi podal. Nasadol som na vlak a odcestoval som odtiaľ do Hongkongu. Boh je mocný Boh. Náš Boh je mocný Boh. Ale vy ste mi hovorili ešte o niečom inom. Keď ste mi o tom pred 2 týždňami hovorili, tak som bol z toho úžasnutý. Hovorili ste mi o tom, ako ste boli vo väzení a tam vás mučili. Ako vás zavesili dolu hlavou a oblievali ľadovou vodou. A ako vám dávali elektrické šoky. Povedzte nám o tom. Keď vidím, akú slobodu tu máte, aby ste sa tu takto slobodne mohli zhromažďovať. Už predtým sa mi stalo, že ma párkrát chytili. Už som takéto niečo zažil, takže žiaden problém, zase ma chytili. Lebo som vedel, kto je Ježiš. Veľa razy ma zavesili dole hlavou a tlkli a tlkli. Viete, čoho sa teraz niekedy viacej bojím? To, že keď hovorím, tak mi nie je poriadne rozumieť. Stávalo sa, že ma tak udreli do tváre, že som sa díval, a tam je jeden môj zub, bum, a tam je ďalší,
keď ma udierali do tváre, tak všade vyletovali zuby. Vešali ma dolu hlavou, alebo takto so zviazanými rukami na celé dni. Oblievali ma a zrazu v čase potreby na mňa zostupoval duch. Pastor, ani som sa za to zvlášť nemodlil. Nemodlil som sa za to, ale vedel som, že som v jeho rukách. Takže bol som s Bohom 24 hodín a on mi povedal, budem vždy s tebou. To je všetko, čo som potreboval počuť. Nič viac som nepotreboval počuť. Raz prišiel jeden chlapík s takým tým prístrojom, dal vám elektrické šoky. Áno, ale ja som sa začal smiať. Presne tak, ako vy. Začal som sa smiať, ako vy. Alebo tak, ako sa smejete teraz vy. Začal som sa smiať. A tak mi ten chlapík dal ďalšiu ranu. A ja som sa na to rozosmial. Ako keby sa mi stalo niečo úžasné, lebo sa ma vtedy dotkol Duch Svätý. Takže keď vám dávali šoky, vy ste cítili dotyky ducha. Áno, oni vás chceli mučiť, ale vy ste boli naplnení radosťou. Áno. Ja som sa len smial. A smial som sa tak veľmi, že ten chlapík tomu nemohol uveriť. A tak sa rozhodol, že si to vyskúša na svojom vlastnom tele. Lebo si myslel, že to je pokazené, že? Áno. A skoro ho to zabilo. Priložil si to a bum. Okamžite ho to zrazilo k zemi. Padol ako poťatý. A ja som tam len stál a smial som sa a smial. Skúste si to predstaviť. Nahý chlap, ktorý sa len rehoce. Prišiel tam nejaký ďalší muž a ten vytiahol toho, čo ležal na podlahe von a potom začal robiť to isté odznova. A ja som mu hovoril, áno, toto je moc Ducha Svätého v čase potreby, ktorá sa vás dotkne, dotkne sa vás, či sa vám to páči, alebo nie. Dotkne sa vás. My patríme jemu. Patríme jemu. Pastor, bol som uväznený mnohokrát, ale vedel som jedno. 70% z tých, ktorí ma zatkli, sa stali kresťanmi. Jeden z nich je dokonca teraz mojím pastorom. Tí ľudia slúžia teraz Bohu. Nemôžem vám prezradiť mená, ale jeden z najvyššie postavených generálov sa stal kresťanom. A tak za každým, keď je nejaká cirkev zavretá, alebo niekto je uväznený, tak mu to potajme oznámim. Za každým, keď sú moji spolupracovníci uväznení, tak sa na ňo nakontaktujeme a ten uväznený je prepustený do 24 hodín. Boh sa vás dokáže dotknúť v čase, keď to budete potrebovať najviac. Ja som len úplne obyčajný človek. Ďakujem, doktor Rodney, že ma familiárne nazývate Mózes. Moje priezvisko je Kao, C-A-O, ale vy ste ho vyslovili ako Kau, krava. Kľudne ma nazývajte Svetou kravou.
Yes. Môžete ľuďom povedať, že ste dnes počúvali hovoriť kravu.